Pozrite sa, každý je novinár, hej? Každý je novinár, tu je. To určite je. Zavolám tu pani, ale prečo mňa rozprávate? Tu je ďalšia novinárka, ktorá tu nemala byť. Prečo jeho, prosím vás pekne, akože tu zase selektuje. Čo tu za selekcia? Kto tu zase určil nejakú selekciu? Toto je drzosť. Tak zase takéto fašistické praktiky tuto na súdnej rade. Tak vás poprosím ísť vedľa, až úplne všetky, dobre? No vidíte, tak buď rovnosť, alebo nikto, pani Jojka. Ale čo sa do mňa navážate? No, sa navážam do vás, lebo ako máte privilegium? Ale ja som si nič nevybavovala. Čo robíš? Čo robíš? Hajzel jeden. Špinavec jeden. To je váš kolega, tento... Čo si to dovoluje? Čo si to dovoluje? To je čo je za hajzel, tak mu dajte povedať. Jeho berte, on je narušiteľ, nie ja. Kto tu čo? Vyhoďte ho staďal. Legitimovať, identifikovať, trestné oznámenie na ňu. Okamžite, pôjde. Toto je čo za drzosť? Takže novinári napadajú novinárov. Za to, že my tu bránime rovnosť novinárov. Tu mňa. Slušne som stál, natáčam, jak idú one a po mne skočí. No, a to ja vám môžem rozbiť objektív? Môžem vám vytrhnúť kameru? Ja som v živote nikoho nenapadol a nikoho nezbil. Pozri sa sem, čo mi porobil, hej? Áno, tak videli ste, čo sa stalo. Selektívne si vyberú dvoch novinárov, idú vedľa a potom druhý novinár ma napadne, túto kamera ma napadne, keď ja to natáčam. Presne. Dobre, tak vás poprosím, aby tu potom... Ja som sa v živote nikoho nedotkol, nikoho nezbil. Nikoho som nezbil. A váš kameraman ma napadol. Váš kameraman ma napadol. Pozrite sa, moji ľudia tu chodia, prídu pekne, slušne stoja, dokedy váš redaktor nebije druhého redaktora. To bolo na posledný, to vám garantujem. Doktor, nekrič. Doktor, ne. Tu je ten, čo sa napadol. Dobre.